Dobrý deň, volám sa Matej Moško, som 22-ročný študent fyziky na Matfize v Bratislave a mám úprimný zápal pre filozofiu a pre humanitné vedy. Som hlboko presvedčený, že súčasný technologický pokrok vo vede, umelej inteligencii či medicíne otvára nové otázky o prírode a o človeku. Na riešenie týchto problémov treba ľudí, ktorí ovládajú oba jazyky, a jazyk vedy a jazyk filozofie. Preto som sa rozhodol ísť študovať na Cambridgeskú univerzitu na odbor filozofie a histórie vedy a medicíny, kde som bol prijatý ako jeden z mnohých študentov z celého sveta. Tu sa s pridelenými školiteľmi zameriam na vedecko-filozofický výskum, kde budeme písať 4 akademické práce, jednu veľkú a 3 menšie, s predmetov ako napríklad moderné vedy alebo etika v medicíne. Pomocou týchto prác, seminárov a prednášok sa naučím poznatky a know-how na riešenie konkrétnych praktických problémov. Tieto vedomosti chcem priniesť aj do vzdelávania, formálneho či neformálneho, v oblasti kombinácie vedy a humanitných vied, ktoré na Slovensku často chýba. A tomuto všetkému som sa vlastne venoval už v minulosti. Na strednej škole som celé roky bol ako dobrovoľník v neziskovej organizácii PEMAT, ktorá vzdeláva deti z celého Slovenska v oblasti matematiky a fyziky. Počas štúdia som aj absolvoval výskumnú stáž na Ústave pre výskum kvantovej informácie Slovenskej akadémie vied, kde som pracoval ďalej popri škole. Okrem toho som popri Matfize absolvoval dvojročný program filozofie v kolegiu Antona Neuwirtha. V našej spoločnosti potrebujeme, aby veda, morálka a humanitné vedy držali spolu krok. Vašou finančnou podporou sa môžete stať súčasťou tejto výzvy. Preto vás chcem poprosiť o finančnú podporu na školné, ktoré je po Brexite pre európskych študentov o mnoho drahšie. Zvyšné náklady na život a bývanie si budem hradiť z vlastných úspor a štipendií. Ďakujem za vašu podporu.